Dobrý deň, dámy a páni. V dnešnom podcaste bude rezonovať téma, ktorá je môjmu srdcu veľmi blízka. V tomto roku oslavuje 75 rokov, sprevádza nás prakticky celý život a našu štátnu reprezentáciu Slovenska si bez nej už nevieme takmer ani predstaviť. Lučnica. Medzi nami vítam generálneho riaditeľa Lučnice, pána Pavla Pilaža, a predsedu správnej rady predstavenstva nadácie pána Imricha Bereša. Pavol Imrich, vítajte. Ďakujeme. Začnem s tebou, Imrich. Ako to vlastne všetko začalo? A ako vyzerá DNA Lučnice? Prečo je Lučnica taká výnimočná? Lučnica tento rok oslavuje 75. výročie založenia. Vznikla z popudu nadšencov, ktorí na trati mládeže sa nezáväzne dávali dokopy. Bola to entuziastická doba, kedy mladí ľudia chceli budovať niečo nové, povojnový stav krajiny. Samozrejme, že mnohí z nich boli talentovaní, či už v hudbe, speve alebo tanci. Začali spolu fungovať, potom začali spolu účinkovať. A tak vznikla Lučnica, ktorá sa dožíva takého krásneho jubilea, ako je 75. výročie. Takže je to rok, kedy sa veľmi tešíme, čo Lučnica prinesie na trh. Lučnica je súbor jediný svojho druhu. Ste úžasným diplomatom Slovenska. Aký máte pocit zodpovednosti tejto úlohe v dnešnej nepokojnej dobe? Tak pocit zodpovednosti je neuveriteľne veľký. Ono to má strašne veľa rovín. Jedna rovina je tá, že tá Lučnica to je 75 rokov. Má aj v našej spoločnosti nejaké postavenie, ten divák ho nejak vníma a je tá zodpovednosť voči tomu divákovi stále rastie tým, ako sa vždy postavíte na javisko, idete tam. Pomáha tomu ten fenomén, ktorý spomínal Imro na začiatku, a to je to, že Lučnicu vždy tvoria ľudia, ktorí tam prídu od srdca. Sú tu bratislavskí vysokoškoláci, prídu na vysokú školu, prídu do Lučnice. Je to nejaký taký až sociálny inkubátor tých ľudí, ktorí sa tam stretávajú každoročne a po tej vysokej škole potom aj odchádzajú. A teraz, keď tí mladí ľudia prídu do Lučnice, dostanú sa na javisko, tak tá zodpovednosť je ešte väčšia. Potom tých lučničiarov môžem povedať, že dnes už je medzi Slovakmi viac ako 2,5 tisíc lučničiarov, ktorí v Lučnici boli, Lučnicu zažili a aj voči nim je tá zodpovednosť a tá miera zodpovednosti obrovská, že ďalej rozvíjate a pracujete na tom, čo oni založili, to, čo oni chceli, to, čo chceli robiť, to, čo robili od srdca vo voľnom čase. Lučnica je značka a fenomén a táto značka má svoju kvalitu. A každý z nás je zodpovedný za túto kvalitu, aby sme tú latku nasadzovali čoraz vyššie a vyššie a nepodliezali ju tu, čo je veľmi dôležité pre Lučnicu ako takú a pre slovenskú kultúru. Teda 2500 lučničiarov, tak to mi príde dosť omračujúce číslo, ale je to krása. My v Brand Slovensko otvárame tému identity krajiny a jej obrazu v zahraničí. Cestujete po celom svete. V ktorých častiach sveta vaše vystúpenia máte pocit, že rezonujú viac, v ktorých častiach sveta menej? Tak tá Lučnica, teraz aby som nevyznel neskromne, ale tá Lučnica rezonuje všade. Je to spôsobené aj tým, že tá kvalita, alebo tá umelecká kvalita a to prevedenie je proste rokmi vycibrené a dostalo sa až do nejakej takej formy dokonalosti. Viete, že niekde majú najkrajšie labutie jazero a Lučnica je takým slovenským labutím jazerom niečo, čo máte úplne do dokonalosti spravené a spracované. A potom tí nositelia, tí mladí ľudia, ktorí to ďalej dávajú, tak tá mladosť, ktorá sa tam šíri, tak to je taká záplava energie, že ona sa asi v 100% prípadoch proste vráti vždy od tých divákov. Tie reakcie sú rôzne, ale väčšinou to závisí od takých kultúrnych rozdielov, že niektoré národy sú zvyknuté 2 hodiny napäto sedieť a po 2 hodinách vám to spustia tie potlesky a tak. Niektorí to s vami prežívajú celé to predstavenie od začiatku do konca. Takým výborným príkladom je aj to, že na tú Lučnicu sa veľakrát v tom zahraničí dostanú ľudia na základe nejakých pozvánok, odporúčaní. A dostať toho diváka do toho divadla je možno náročnejšie a veľakrát nevedia, na čo idú, ale čo s istotou vieme povedať je, že po tom predstavení vždy prídu
a spýtajú sa, kde je to Slovensko, kde sa to Slovensko nachádza. Nič tak dobre v živote ešte nevideli a či máme predstavenie aj na druhý deň, lebo oni musia poslať všetkých, koho poznajú, aby si to prišli pozrieť. Každý umelec, či už tanečník, hudobník alebo spevák, tak očakáva po skončení predstavenia nejakú reakciu a nejakú odmenu v podobe potlesku. A je naozaj fascinujúce, keď zaznejú posledné tóny posledného tanca, posledné gesto a teraz začnú standing ovation a opakovačky. Je to vlastne úžasná odmena za tú odvedenú prácu, litre potu, hodiny tréningov a odopierania si vlastne aj súkromného života. Niekto raz napísal vo svete, že Lúčnica je Rolling Stones svetového folkloru. A je to pravda. Lúčnica všade prerazí, všade si podmaní tých divákov. A tí diváci sú i napriek svojim rozdielným naturelom a mentalitám vždy na konci nadšení. Niekedy samozrejme tí tanečníci očakávajú na tom javisku rýchlejšiu reakciu alebo spontánnejšiu reakciu, ale každý ten národ má svoje špecifikum. Niekedy by ste očakávali napríklad od Kubáncov, že budú emotívnejší, že budú mať plno energie. A opak je pravdou, že tí Kubanci tlieskajú až na konci a sú takí chladní. A pritom Kanaďania napríklad sú presne opační. Títo prežívajú celé predstavenie, burlivé ovácie. Japonci sú zase tiež takí, ktorí v kľude pozerajú a na konci naozaj vás ešte uštvú šiestimi opakovačkami. Takže iný kraj, iný mrav, ale v konečnom dôsledku je to vždycky perfektná reprezentácia. Takže v rámci prežitia do Japonska radšej menej. Do Japonska sme boli 6 týždňov. 6 týždňov, 20 predstavení. Otázka na telo. Lučnica, fenomén, živý, spievajúci, tancujúci billboard. Dnes máme obdobie TikToku, máme obdobie sociálnych sietí. Reaguje Lučnica nejakým spôsobom na takto zmenenú dobu? Tak tú potrebu tej reakcie nám ukazuje nielen to, kam sa doba posúva. Ja vždy hovorím, že Lučnica je aj takým trendsetterom, tým, že tam chodia tí mladí ľudia, takže ten tlak je aj z toho vnútra od tých mladých ľudí, to prichádza úplne prirodzene, že sa chcú niekam posúvať. Ale ukázalo nám to aj tá doba a to obdobie toho covidu, ktoré sme prežili. Že tie 3 roky tej izolácie a snahy hľadať riešenia, ako dostať to živé predstavenie alebo ako sa približiť tomu divákovi v čase tých pandemických opatrení, už otvorili také nejaké nové možnosti, nové cesty. Snaží sa človek robiť nejaké live streamy, ale je to veľmi náročné nájsť tú cestu alebo ten spôsob dostať sa do toho virtuálneho sveta tak, aby to bolo prirodzené, spontánne, aby sa preniesli tie emócie. Lučnica si pripravuje aj taký dlhodobejší projekt, aby sme kráčali s dobou, tak radi by sme o niekoľko rokov urobili stálu expozíciu Lučnice vo virtuálnej realite. Normálne sedíš v New Yorku, pôjdeš do múzea a pozrieš si predstavenie vo virtuálnej realite. Ty si kúpiš to predstavenie alebo kúpiš si niečo, hej, odtiaľ. A to bude tak namakané, keď sa nám to podarí, že budú naozaj turisti chodiť nie tuto na morčacie prsia s Nivou, hej, ale budú chodiť do múzea. Tak ja chodia do Viedne. Tam sa dá proste v múzeu vo virtuálnej realite si zahrať na fujare. Ty povieš, chcem byť súčasťou tanca Šariská polka, pôjdeš, dáš si okuliare a budeš v prostriedku diania. Ty budeš na tom javisku a budeš normálne fungovať. Čiže ty môžeš sa učiť, môžeš ísť na nácvik, tréning, hej. Ty môžeš zobrať husle, dáš si okuliare a budeš hrať svadbu z Podpolania, druhé husle a ideš s nimi. Budeš sa učiť, to je edukatívne. Môžeš sedieť v hľadisku, môžeš sa pozerať, môžeš byť na javisku. To je šialenstvo. Len 500 000 eur potrebujem zohnať. Tak približne. Minimálne. Máte 75 rokov. A aké prekvapenie ste si pripravili pre svojich divákov? Ja by som povedal tak, že 75 rokov je krásny vek, ale je to aj zodpovednosť k tomuto výročiu. Čiže Paľo určite povie, čo sa týka programu, ale ja by som rád povedal, že my sa trošku vraciame aj k štandardným produktom. Chceme vydať knihu, ktorá má pracovný názov Fenomén Lučnica, k
ktorá nie je o najväčších tvárach Lučnice, ale o samotných lučničiaroch. Prečo tá Lučnica je taká, aká je? Prečo sa stala fenoménom? Čo tí ľudia cítili? Sú tam vyjadrenia rôznych generácií? Je tam urobená taká štatistická príloha? Koľko programov, koľko predstavení? Kto, čo, ako? Aby sa tam každý našiel. Je to vlastne svojím spôsobom taký návrat za tých 75 rokov, čo Lučnica nielen pre lučničiarov, ale aj pre krajinu a kultúru znamenala. V tom roku toho 75. výročia my tých aktivít máme pestro nadelených. Momentálne ideme s takou prvou veľkou premiérou programu Koločas, ktorý je prvý po odchode profesora Nosala. Iný autorský kolektív, čiže v choreografii Michala Dudaša, to začíname teraz v máji veľké turné a následne budeme pripravovať potom veľký slávnostný gala program k 75. výročiu a to bude aj ako keby taký ten medzník, kedy by sme sa posnažili pracovať aj nejakým spôsobom s našim brandom, ideme ho rebrandovať a s tým spôsobom komunikácie tak, aby sme sa dostali aj oveľa bližšie k tým mladším generáciám a ukázali im to pekné, čo Lučnica v sebe má. No a keď sme pri tej mladej generácii, aký je podľa vás vzťah Slovákov a Sloveniek k ich vlastnej identite? Cítite prejav identity u dnešnej mladej generácie? Žijeme v rýchlej dobe, v globalizovanom svete, v množstve informácií, dezinformácií. Niekedy tie informácie pritekali pomalšie a v menších množstvách. Teraz sú v princípe ľudia zavalení denne niekoľko násobne väčším množstvom informácií, ako boli niekedy. Čiže je to dosť ťažké pracovať s ľuďmi pod takýmto tlakom informácií. Ale my chceme a vidíme, že tá identita je veľmi dôležitá. Lebo není poradie, že som obyvateľ Zemegule, potom som Európan a potom som Slovák. To poradie je opačné. Ja prv som Slovák, potom som Európan a potom žijem na Zemeguli, aby som to takto zjednodušil. A ľudia v tomto rýchlom a uponáhľanom svete potrebujú nejaký prístav kľudu, pokoja, domova, kultúry. Odtiaľ to pochádzam, toto sú moje korene, toto sú zvyky mojej krajiny a ono to vo väčšej alebo menšej miere aj funguje, že títo ľudia to vnímajú takýmto spôsobom. Tí mladí ľudia, ak môžem doplniť, tak tí mladí ľudia, oni majú k tej slovenskej kultúre alebo k tej tradícii podľa mňa, že veľmi vrúcny vzťah. Ja by som to asi vystihol týmto slovom. Hovorí to už aj tá historická genéza, že po tej druhej svetovej vojne na Slovensku, tak ako vznikla Lučnica, z toho nadšenia tak vzniklo za to obdobie viac ako 450 kolektívov, malých súborov, folklórnych skupín, ktoré akoby tvoria to podhubie a vtedy si tí ľudia uvedomili, že sa potrebujú niečím identifikovať. Áno, to obdobie posledných 20 rokov tej silnej globalizácie, toho, kedy máme pretlak informácií a potiera sa nejaká tá naša aj kultúrna identita, alebo strácame sa v tom, tak nás vedú k tomu, že čím ďalej, tak tým viac, alebo sa máme chuť s niečím identifikovať a toto je niečo, čo je nám veľmi prirodzené. Funguje to aj vďaka tomu podhubiu. A tie malé deti sú k tomu vedené po celom Slovensku, že tak ako prichádzajú potom tí vysokoškoláci do tej Lučnice, tak oni o tom vedia, odkiaľ pochádzajú, vedia, čo v sebe nosia. Potom to ďalej šíria a môžeme povedať, že napriek tomu, že v mestách je to možno trochu slabšie, tak kdekoľvek Lučnica vystúpi, tak tí ľudia si vedia presne povedať, že toto je to naše. Slovensko má 30 rokov, čo je v rovine histórie veľmi krátky časový úsek. My budujeme identitu Slovenska 30 rokov. A ako by sme sa hľadali, že čo je vlastne naša identita? My by sme mali ako malý národ, jeden z najmenších slovanských národov, byť hrdý na to, čo vlastne máme. Nemôžeme sa tváriť, že budeme niekedy nejakou technologickou dielňou sveta alebo nejakým takýmto tigrom v technológiách. My to proste nikdy nebudeme. A dávať si takéto ciele asi nemá význam. Ale musíme byť hrdí na to, na čo máme. Musíme byť hrdí na takých reprezentantov krajiny, ako bol Sagan, ako je Vlhová, ako je Lučnica. A s týmto sa treba stotožniť a toto treba podporovať. Aby sme naozaj tú identitu národa, lebo za tých 30 rokov sme ju až tak nevybudovali, začali budovať.
A 30 rokov je naozaj veľmi krátka doba a ani to nie je také jednoduché za 30 rokov tú identitu vybudovať a myslím, že je skôr lepšie ju z tej histórie vytiahnuť znova na svetlo a ukázať súčasníkom. A ja si myslím, že toto presne robíte. A svet sa nám však dramaticky mení. Máme tu nové megatrendy, máme tu klimatickú zmenu, máme vojnu na Ukrajine. A Slovensko si bude musieť v krátkej dobe znovu začať hľadať svoje miesto na svete. Ako vidíte v tomto kontexte úlohu Lučnice? Úloha Lučnice bude vždy v prvom rade byť vzorným reprezentantom slovenskej kultúry nielen doma, ale aj v zahraničí. Naplňame sály, nemáme problém, aby sme naplnili kdekoľvek, akúkoľvek sálu na Slovensku, lebo ľudia majú záujem o Lučnicu, i keď možno o kultúru ako takú ten záujem nemajú. A rovnako v zahraničí. A to je strašne dôležité, že ten message, ktorý chceme dávať ľuďom, je mladosť, energia, svojím spôsobom láska k umeniu, láska k svojej krajine. A to je srdce. A to je dôležité, že stále sa nejak, nie že hľadá, ale keby som mal pomenovať Lučnicu, čo je to Lučnica? Lučnica je mladosť. A tá mladosť sa stále obmieňa, tých 2500 ľudí, to je stále tá energia, ktorú tí ľudia odovzdali pre Lučnicu a odovzdali ju aj pre krajinu. No, ono je to asi tak, že tí ľudia prichádzajú do Lučnice, prinášajú tam svoje srdce, a potom si vlastne tú Lučnicu nechajú v srdci navždy. Je to tak, no nechajú tam zdravie, to v prvom rade, lebo to také jednoduché nie je, lebo tancovanie folkloru ako také na takejto úrovni, to je naozaj šport, ktorý si vyžaduje veľa času, veľa energie a životnosť tých účinkujúcich na rozdiel od hudobníkov alebo spevákov nie je taká dlhá. Takže no, preto áno, je tá dynamika. Ale jak dobre vyzerajú všetci. No veď áno, no veď o tom to je. No dobre, a teraz trošku vážnejšie. Cítite v poslednej dobe sympatie a podporu treba zo strany štátu? Každý štát má svoje priority a veľmi citlivo vnímame aj štátny rozpočet, aj položky, ktoré idú do kultúry, ale ja by som to povedal tak, že bolo by dobre, keby sa náklady na zbrojenie vyrovnali nákladom na kultúru v každej krajine, lebo keď zbranie rinčia, múzy mlčia a toto pre nikoho nie je dobre. Takže určite podpora kultúry by mala byť jednou z prioritov každej vlády a nemalo to by to byť tak, že keď potrebujem niekde ušetriť, tak seknem rozpočet hlavne v kultúrnych položkách. To nie je dobré pre identitu národa. Tak. Nám sa, teraz ja budem konkrétnejší, nám sa zo strany štátu podarilo napríklad po 75 rokoch to, že máme vlastnú budovu. Čiže 75 rokov Lučnica nejakým spôsobom fungovala, presúvala sa z telocviční po baletné sály historickej budovy Národného divadla, telocvičňa na Jesenského, skúšala kade tade, krojová dielňa, jedna v Ružinovej, jedna v bývalých potravinách, sklady techniky a tak. A tento rok k tomu 75. výročiu sa nám podarilo získať budovu, získať objekt v Urbanových kasárňach. Takže sa nám podarí konečne dostať pod jednu strechu. Vidíme, že to v tom štáte dlho trvá a že tá kultúra nie je prioritou, ale musíme povedať, že aj na toto má Lučnica šťastie. Zaznelo tu, že Slovensko má 30 rokov. Páni, kedy ste boli na svoju krajinu najviac hrdí? Kedy ste boli na svoju krajinu najmenej hrdí? Poďme bilancovať. No, určite som bol na našu krajinu hrdý, hlavne keď som sedel v hľadisku vzhľadom na moju senioritu na predstavenie Lučnice a ľudia vstali a burácali a tlieskali a vtedy som naozaj povedal, že to je to, čo by mala byť reprezentácia Slovenska. Ale určite je to aj v oblasti športu, výkony Sagana, výkony Vlhovej. Sme mali národ, ktorý má veľmi málo takýchto reprezentantov a preto si ich treba naozaj ceniť. A kedy som asi sa hanbil, alebo
bol nejakým spôsobom smutný z toho, čo sa deje, tak častokrát sú výroky a reprezentácia našich politikov v zahraničí. To mi veľmi vadí, lebo nemám rád amatérizmus a nemám rád povrchnosť. A častokrát si ľudia urobia názor o krajine podľa predstaviteľov štátu, čo v našom prípade nie je vždy reprezentatívne. Ja som takým rovesníkom toho štátu, takže mne sa to hodnotí trochu... 30-30? 30-30, skoro tesne. Takže mne sa to hodnotí trochu ťažšie, ale výborné alebo úžasné sú také momenty, ako keď napríklad my s Lučicou prídeme na festival. Tento rok sme prišli na podpolianske slavnosti v Detve, kde mala vystúpiť teda Lučnica a ten amfiteáter sa proste naplnil do posledného miesta. Bolo tam viac ako 7000 ľudí a to sú také momenty, keď vidíte, že ten národ má niečo, prečo sa dokáže spojiť, má niečo, k čomu dokáže vzhliadať, má niečo, čomu dokáže tlieskať a čo teší všetkých, aj tých ľudí na javisku, aj tých ľudí v hľadisku. Tak to sú momenty. Spoločnosť je veľmi rozdelená v našej krajine a vidíme to všetko čierno-biele. A Lučnica je takým tmelom kultúre aj tohto národa, lebo tam sedia aj tí ľudia, ktorí sú za a ktorí sú aj proti, nepoviem čomu, ale to je to, kde ten človek, ktorý sedí v tom hľadisku a vidí na tú Lučnicu, je hrdý na to, že je Slovak. Čo sa týka tohto predstavenia na Lučnice v Detviackom amfiteátri, tak treba povedať, že bola tam elektrizujúca atmosféra a začalo to tým, že na veľkom plátne bol premietnutý záznam profesora Nosala, samozrejme v mladých rokoch, ktorý sa postavil a začal na plátne spievať Ej, tak som si pomyslel na Detvianskom moste. A amfiteáter lahol. Páni, pre mňa a verím, že aj pre drtivú väčšinu národa je Lučnica esenciou emócie Slovenska. Ďakujem vám za rozhovor a prajem vám veľmi veľa energie do budúcnosti a nesmierne veľa úspechov. Ďakujeme veľmi pekne. A ja ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.